na smotri toho roku boli 4 školské predstavy i decínska predstava kultúrno-prosvitného družstva Ďura Kiš, ktorá pre dneškajší odchod škoľárov na exkurziu odbavená u Šídze včera. Bola to skazka o strašidlu, ktorú odbavili 7 tínedžerky odnosno škoľárky, co fakultatívno vyučujú materinský ruský jazyk, u režii nastavnici Zlatky Siv Zdravič i magistra Veri Dupalon. Včera na 4. festivalu danských amatérov z Ríma u Irigu Šiďane členi amatérského teatra Branislav Nušić odbavili rasprodaju u režiji Cvetina Aničića. Dneška večerše u Srímskej Mitrovici u teatre Dobrica Milutinović otremuje 4. festival tamburovej muziky Mlade žice, a učestvujú tamburaše zo Zrúmy, Tavankutu, Srímskej Mitrovici i Erdeviku, ktorí čekajú i povolánku na tohoročný festival melodii Ruského dvora u Šídze, jak Hutoreli.